ženami a akčnými mamami je vždy také očarujúce, inšpiratívne, proste motivujúce, úspešné ženy, zdravie, krása, ide to proste k sebe. Mne sa na konferenci líbil určite hodne začátek, pretože pro mňa bol veľmi inspiratívny, hlavne cvičení se sličnou z pohybu a potom sa mi líbila možnosť si vlastne vyskúšať nebo dojít za koučkou, ktorú som využila a myslím si, že mi to moc pomohlo.